mám ich zahodiť obidva telefón. Je to kľudne. No zavolaj tomu ministrovi. Debil. Ja tu zavolám oné páti chalanov, lebo tu roznose náhode na Frankfurt. Dobre, všetko je na videu. Toto pôjde na súd. Stalo sa to 1. decembra. Napadol nás zamestnanec Elkomp SRO. Cestná velená signalizácia o 19. hodine. Značka NR 461CY.